Technika aj nočná mora slobody. Vo svete sme pod dohľadom miliónov kamier. Vedia, kedy sme, kde boli a koho sme stretli. Čoraz viac krajín ich využíva na automatické rozpoznávanie tváre. Pozorné oči, ktorým nič neujde. Najviac na svete ich má Čína. Odhadom 700 miliónov. Svoje o nich vie Slovák, ktorý túto krajinu navštívil 4-krát. Zaskočila ho už recepčná v hoteli. Priamo mi povedala, že moja tvár bude naskenovaná z toho dôvodu, aby som bol potom rozpoznaný na tej ulici, keď budem nasnímaný ja, že som niečo urobil, že to bol zrovna ten človek Ondrej Macko. Nie len vo veľkomestách kamery sledujú ľudí na každom kroku. Analyzujú ich správanie a predvídajú zločin. Dokonca som sa stretol s tým, že keď sa ide na vecko, tak sa rozpozná vaša tvár, pretože máte nárok len na istú časť toaletného papiera. Už druhýkrát sa nedá z toho automatu zobrať, pretože to rozpozná tú tvár. Kamery, ktoré sú inštalované v školách, dokážu rozoznať to, či sa ten žiak nudí, alebo či dáva pozor, a na základe toho je vlastne založené aj jeho hodnotenie. Hovorí Ivan Daráni, ktorý 20 ročia montuje kamery v našich končinách. Kamery, ktoré sú v dnešnej dobe inštalované v Číne, tak majú rôzne vychytávky. Dokážu, dajme tomu, počuť hlas, a dokážu rozoznať očnú dúhovku alebo rozoznať aj štýl vašej chôdze. Vedie odsledovať aj to, či ľudia správne triedia odpad alebo koľkokrát prešli cez križovatku na červenú. V niektorých častiach krajiny im to potom dajú pocítiť. Každý má vlastne nejaké také skóre svoje a všetky jeho činy sa zarátávajú buď do plusu alebo do mínusu a podľa toho potom, keď napríklad žiada o nejakú pôžičku alebo nejaké veci od štátu, tak podľa toho obyvateľovi činy je alebo nie je vyhovené. Ivan však pripomína, že medzi prínosom a zneužitím môže byť tenká línia. Veľké plusy týchto kamier je zvýšenie bezpečnosti, no zároveň má to svoje mínusy, je to strata súkromia. Marek Vnenčák, televízia Markíza.